call sign. Takže čau, to je Simon Des2 a já vás vítám z dnešného videa. A tentokrát to bude o tom, ako sme si boli s mým kamarátom Jojom, ktorého asi ešte nepoznáte, ale určite ho dám do nejakého videa. Boli sme strávať vonku a urobili sme z toho taký kratší vlog, takže dúfam, že sa vám bude videjko páčiť. Tu ho máte.